Ďalšiu hrozbu pre vtáctvo predstavujú kolízie s elektrickými vedeniami. Súvisia s dôležitým faktom. Elektrické vedenia predstavujú v krajine neprirodzené bariéry, ktoré si ten letiaci jedinec nie je schopný zaregistrovať. Najčastejšie ich môžeme pozorovať v lokalitách, ako sú napríklad potravné lokality, zimoviska, krmoviska, lokality, kde sa jednoducho koncentrujú väčšie počty vtákov. Veľkosť tela a obratnosť sú jedným z viacerých vstupujúcich faktorov vplývajúcich na riziko nárazov. Riziko nárazu sa zvýšuje najmä u druhov sústredených do veľkých krdlov, napríklad spevavce, husy, kačice, labute. Nárazy vtákov najčastejšie pozorujeme prevažne v ranných a neskorých večerných hodinách, kedy sú svetelné podmienky nedostačujúce a vtáky sú zároveň najviac aktívne. Dôležitú úlohu hrá taktiež počasie. Najmä nepriaznivé poveternostné podmienky, ako napríklad hmla, hustá oblačnosť, vysoká a premedlivá rýchlosť vetra, môžu násobne zvýšiť riziko prípadných nárazov. Obzvlášť problémová pre vtáky je najmä prítomnosť zemného lana, ktoré chráni elektrizačnú sústavu pred zásahmi blesku. Zemné lano je v porovnaní s vodičmi výrazne tenšie a pre vtáky je takmer neviditeľné. Elektrické vedenia, ktoré sú umiestnené v blízkosti biotopov významných pre vtáky, predstavujú vysoké riziko. Napríklad vedenie, ktoré pretína odpočinkové stanovištia a krmovisko, ktoré opakovane viackrát musia vtáky počas dňa prekonať, výrazne zvyšuje riziko nárazov. Typickým príkladom sú labute veľké, ktoré sa krmia na porastoch repky olejnej a v prípade, ak robia ranné a večerné prelety, je tam vysoké riziko nárazov do elektrických vedení. Nie všetky úseky elektrických vedení sú rovnako rizikové pre vtáky z pohľadu nárazov. Je potrebné tieto rizikové úseky identifikovať, a to najmä za pomoci odborného terénneho monitoringu. Následne potom v spolupráci s energetickými spoločnosťami prebieha inštalácia špeciálnych prvkov, ktoré zvýšia viditeľnosť týchto elektrických vedení.